On tu nechce zaostriť. OK. Takže ahojte, tu môžete povedať, že toto video je také info, že mi môžete poslať fanbalíček. A nehovorím, že tam musí byť LPS alebo nejak tak. Proste stačí dopísok, stačí aj jeden doplnok. Proste mi môžete poslať fanbalík. No, veľakrát som to točila a dopadlo to tak, že... A radšej nič. Takže tak. Takže vy si môžete poslať fanbalík. A je ráno. A ja mám 30... dačo percent, sekundu. Teraz to bude, inde bude zaostávať. Nie, počkať. Mám 35% a... Ľudia, ja už proste... Neviem, prečo to točím teraz, to, čo idem teraz povedať. Proste... Jem také B-komplex, čo je... By vlastne som... Bola zdravá, že mám málo vitamínu B. A proste B-komplex je vitamín B, ktoré boli úplne také malinké hnedé tabličky, ktoré boli úplne že v pohode. No nie, vyrobili zase nové. A vyzerá to takto. A je to hnusné a ja to jesť teda nebudem. Poďte sa na to. To je slis. Fuj, ble. Aj také hnusné, nepríjemné, aspoň to staré, dobré B-komplex bolo ešte v pohode, ale toto sa s tým môžem zahrať futbal. GÓL! Ty vole, je to tam zemi. Takže, kto mi chce poslať fanbalík, určite môžete napísať do komentárov niečo, že proste ja ti chcem poslať fanbalík. A nemusíte hovoriť nič, proste stačí aj dopis. Ja si aj tak dopisy schovávam. Takže tak, ja vám to môžem potvrdiť, pozrite. Tu mám všetky dopisky, hej. Takže tak, stačí dopísok, obrázok, proste budem rada za každú malú prkotinku. Fakt, lebo sa nemusíte posielať, kto by bol dobrý, by mohol, ale fakt nemusíte. Stačí mi fakt jeden dopis alebo krespička. OK, tak to by bolo celé video. Bye.